Ak máte doma pekné veci, ktoré už nepotrebujete, nevyhadzujte ich. Môžete ich darovať alebo vymeniť za niečo iné. Potešiť druhých a tiež seba môžu aj tí, čo vyrábajú zaujímavé predmety. A to úplne bez peňazí. Nestáva sa často, že niečo získate inak ako kúpou. S myšlienkou výmeny vecí prišla ešte na jar tohto roku zóna bez peňazí a vo väčšom je tu opäť teraz pred Vianocami. Keď si pozrieme naše skrine, ktoré máme doma, vidíme tam mnoho vecí, ktoré nám je naozaj že ľúto vyhodiť a radi by sme ich vedeli poskytnúť nejakým ďalším ľuďom, tak vlastne toto je tá možnosť, kedy tieto veci dostanú nový život. Hej. Čiže blíži sa predvianočné obdobie, kedy ľudia riešia kadejaké darčeky pre svojich blízkych a nie všetci si to môžu dovoliť, tak som si povedal, že by bolo fajn urobiť to takouto formou, že sa týchto vecí zbaviť rozumným spôsobom. Zóna bez peňazí bude aj v Ružomberku a prílová bola v Čajovni. Tentokrát si organizátori vyhliadli iný priestor priamo v centre. Atrium pri Letkovej cukrárni, ktoré sa teda v sobotu 30. novembra zaplní rôznymi vecami a ľuďmi s dobrým srdcom. Atrium sme vybrali hlavne preto, že je to väčší priestor. A tiež musím povedať, že nám majiteľ vyšiel v ústrety a akciu podporil absolútne nezištne. Podujatie podporuje výmenný obchod, do ktorého sa môžu zapojiť aj tí, ktorí nemajú peňazí nazvyš. Výmenou alebo aj darovaním sa vytvára priestor, kde si ľudia môžu navzájom urobiť radosť. Priniesť môžete čokoľvek, musia to však byť veci funkčné a stále použiteľné. Ľudia na zónu bez peňazí môžu priniesť všetky veci, ktoré by radi vymenili, teda bartrovali alebo darovali. Kľudne to môžu byť veci, ktoré sami vyrábajú. Okrem toho to môžu byť aj knihy, oblečenie, obuv, elektrotechnika a pripravený bude aj kútik s jedlom. Ak viete pripraviť nejakú špecialitu, príďte ju ponúknuť aj ostatným Ružomberčanom. Ak chcete vymieňať, nemusíte sa nikde registrovať. Stačí prísť tým, čo chcete ponúknuť. Organizátori majú pripravené stoly, na ktoré si donesené veci môžete rozložiť. Nič nepokazíte tým, ak si prinesiete vlastnú deku, kam si v prípade už obsadených stolov rozložíte svoje ponúkané veci. Prísť môže každý, kto chce podporiť myšlienku akcie, ktorou je vlastne spraviť krajšie Vianoce jednak sebe a na druhú stranu hlavne ľuďom, ktorí to potrebujú, ktorí nemajú dostatok financií, aby si kupovali vianočné darčeky. Ak budete chcieť veci darovať a nemáte záujem o nič na výmenu, oznámite to organizátorom, odovzdáte im veci a môžete odísť. Darované veci si majiteľov isto nájdu. Po skončení budú veci rozdané vopred vybratým rodinám a neziskovým či charitatívnym organizáciám. Všetci organizátori, ktorí sú zapojení v tomto projekte, tak to robia vo svojom voľnom čase, robia to bez akéhokoľvek nároku na honorár a v podstate podporujú ľudskosť medzi ľuďmi a výmenu týchto predmetov, že je to vlastne také úprimné, že človek by ani neveril, že v dnešnej dobe sa ešte niečo také dá urobiť. Do zóny bez peňazí sa zapojilo vyše 50 slovenských miest. V niektorých z nich pripravili aj sprievodný program. V Ružomberku to bude workshop pletenia košíkov a vystúpenie tanečníčok z orientalika aj s bubeníkmi.